Po tejto, keď končí táto radová zástava, dávate sa do ľava a budete pokračovať popri záhradkárskej osade smerom kvázi do lesa, by som povedal. Asi také 3-4 kilometre po takejto asfaltovej ceste. Keď sa spýtate, keby ste náhodou trafíte vo Zvolenie Strelnica alebo záhradkárska oblasť, Sekierská dolina, tak vám hneď povedia, alebo Ekoma, kde sa bude burza konať. Je to tichá oblasť vo Zvolenie. Dúfam, že bude takéto počasie na burze, ako je teraz. V ten deň. Ja to stopnem teraz, tu je bowling, smer bowling, vlastne je tam aj bowling, je to 2 km odtadeto.